the top quality, and I will take everything what is possible for this breed. That means from the movement, head, movement, age, everything together. And today for me, the favorite and the winner, pre mňa dnes z týchto dvoch psov celkovom odsúdení komplexne. To znamená od toho, čo som ja mám možnosť vidieť. To znamená beh, hlava, beh, zuby a tak ďalej. Dnes pre mňa víťazom sa stáva tento pes. Moje rozhodnutie je možno trošku subjektívne, avšak tento pes vo veku 8,5 roka, kde v podstate toto plemeno vo väčšine prípadov už nežije, ukázal výborný pohyb, ukázal výborné predvádzanie, predpokladám, že 2 dní sa predvádzal, aj napriek tomu bol schopný a ochotný ešte prezentovať sa v kruhu. Z týchto zo všetkých psov pre mňa najsuchšia hlava, žiadna extra koža, najtmavšie oko, dobre posadené bez voľných viečok, absolútne pre mňa dokonalej tvarovaná hlava a v statike v podstate ideálny formát. Jedine, čo by som mu mohol vytýkať oproti tým mladším, je jeho pohyb. Tí mladší psi sa ukazovali ďaleko priestranejšie pohybe, avšak pokiaľ som sklopil všetky faktory dokopy, tak pre mňa dneska víťaz vyšiel tento pes, ktorého som určil. Takže ďakujem.